To tie the game back on Tuesday, Nick Suzuki. Suzuki, the steal, in front, score! And a 30-goal season for Juraj Slafkovský! Tak určite bol to jeden z mojich cieľov, ktorý som chcel dosiahnuť a som rád, že sme si pomohli navzájom ako spoluhráči a pomohli sa tam dostať, určite to teší, ale najdôležitejšia časť sezóny ešte len prichádza. No tak určite to iné, hráme iný tým proti inému týmu a myslím, že to bude dobrá séria. Minulý rok sme už tak pričúkli k tomu play-off a vieme, aké to je a teraz musíme len využiť to čo poznáme z minulého roku a vyhrať tú prvú sériu. Tak myslím, že samozrejme všetci budeme musieť prepnúť ešte o level vyššie a hrať viacej fyzickejšie, rýchlejšie, čiže určite chcem priniesť to všetko, čo dokážem. Tak bude to fyzická séria, oni majú veľmi veľa dobrých hráčov, ako my a myslím, že budeme hrať veľmi dobrý hokej oproti sebe.